Kit prišla zvoniť. Dík teraz. Ozaj. Co ty bavíš, chuja? Kristián, čo tu robíte? Co ty bavíš, chuja? Hej! To čo robíš? Ty kokos jebaný! Ty do mňa skáčeš! Máš ho volej sa dá! Kristián! Kristián! Máš tu syna! Co ty bavíš, chuja? Co ty bavíš, chuja? Co ty bavíš, chuja? Ty stuka, idem dole! Skurvej si bakalár vyjebaný, hovedo! Aha, tu je. Teraz máš po piči! Co ty bavíš? Čo ty ma napadáš, more? Co ty bavíš? Čo ma napadáš? Co ty bavíš? Sa pýtam, čo ma napadáš? Co ty bavíš, chuja? Šupak. Šupák? Hej. Šupák? Šupak. Šupák? Hej. Šupák? Šupák? Hej, šupak. Šupák? Šupak. Šupák? Chceš ešte jednu? Co ty bavíš za chuja? Chceš ešte jednu, sa ťa Co pýtam? ty bavíš za chuja? Sa pýtam, či ešte Co chceš ty jednu. bavíš, chuja? Za čo? Kristián, nikde v živote som sa skočil do teraz, piči. uvidíš. Bolej. Nikde v živote som sa do piči nemal vo TikToku. Nie? Nie. Tu vrieskaš ako kokot. Som se volal... Tvoja žena robí pičoviny. Som se volal riešiť za Si ma napadol. A čo? A čo? A čo? Jednutý. A čo? A čo? Ja sa te nebojím. Dobre, Ja čuješ sa tu. te nebojím. Neskladaj peste. Ja sa te nebojím. Ja sa te nebojím. Ti hovorím, neskladaj peste. Ja sa te nebojím. A co tu teraz vriskaš? Čuješ, ja som sa tu išiel vyriešiť jednu vec. Povedz, Čo ako. me bereš do piči, do píska? Kde? Za určitýma fejkami. Za fejkami? Za fejkami. Za fejakými fejkami? Za fejkami. Za jakými? Za fejkami. Za jakými? Ja nie som na TikToku. A ja som? Na 99% hej. Ja som? Hej. Bo tvoja žena povie. Nie. A kto? Nie. Dobre? Skočil si ma, udrel do hrudníka. Prosím? Tu si ma udrel do hrudníka, si vyletel na neho prvý. Kľud. Hej, si sa vyhnal prvý. to A nie nechci je. Kristián odo mňa. To nie je. Nechci odo mňa, ide tu hliadka. No to To nie nie je. Staraj sa o syna. Ty počúvaj sem, ty si môjho Si syna ma neber do udrel úst. do hrudníka, To som nie je žena, dobre? Ste z Zigany. Ja som cigana. Si opitý. To taký kokot. Môj zlatý, Si môžeš mi opitý, dať teraz obaja. kúkať. 0, Toto, čo máš ty so špirengovou, Ja mám daj. vypité. Ale Ja so mám mnou si vypité. skončil. Ja mám vypité, určite. Mám ti prijebať? Mne? A za Čo čo? si dovolujete do piči? Ale ty mne ideš Čo si priebať. tu dovolujete? Ide hliadka, budeme rozprávať pred hliadkou, dobre? Ja mám vypité, ona nemá nič. No. Ty priebal do hrudníka, dobre? Ja mám Som žena. vypité, nemá nič. Poď sem, poď sem. Na čo Kto si ťa tu volal? Poď sem, Kto ťa volal? poď sem. Teraz tu ideš Ale plakať? kto ťa volal? Kristián, ty povedz jednu vec. No, Čo, keď sa neberem do píska, čo No. ma berete vy? ale kto? Kto? Sa pýtam, že kto? XY veci. Ale kto? XY veci. Povedz mi kto. Do piči, taký Kto? fake, taký fake, Kto? taký fake. Kto? Do piči, a kto inakšie jak Kto? ty? Kto Mi inakšie povedz jak ty? kto. Do piči. Ja? Však tvoja žena non-stop je na internete, pičuje, kokotuje tam. Ale Rozumieš že to ma? je jedno, ja keď mám voľný čas, ja idem na internet. Takisto, do piči, ale nikde v živote som sa do píska nezabral. Počúvaj sem. Nikda, Robíš nikda. to, robíš A še to. se nebojím. Še se nebojím. Čuješ, nitkedy, ja sa rozbijem. Chuju, rozumíš me? Ty mne, Nitkedy, ty mne, kedykoľvek. ty mne. Teraz si dostal jednu, si spadol. A co? Chápeš? A co? Kedykoľvek sa rozbijem. Poď. Nerob frajera, more, geňo. Jožo, prestaň. Ešte raz mi daj boxer. Ty si jebnutý! Ty si jebnutý! Ty ideš do nej! Skurvenec.